ešte patrí kolenko. Kolenko ľavé pas. Vieš, to je ono. A ešte bude koleno. Drži ho. Týkaj Patrika kolena, kolena Patrik. Do tela kolena. OK, Patko. Výborne, Patrik, dýcháš. Kolenko, zase koleno, Patrik. Máš, Patko. Rotuj tam. A poď hore. Pozor, Patko. Najdi si piesku. Dýchaj. Tu nemusel otočiť hladu, tu nemusel. Dobre. Zahápte ho pod ruky a choď hore. Tak, si. Drž tam tu kilo. Hore. Postav sa, Paťo. Vyťahni, pozor, nech ťa nechci na dno. Dobre, Paťo. Sigl. Paťo, ľavý, pravý si. Pozor. A ideš, Paťo. Poď. A kontra. Paťo, pozor na to. Otoč ho, Paťo. Otoč ho. Tak. A teraz, Paťo. Tak. Paťo, ideš do ňou. Kibura, poď. Poď, Paťo, tak. Ľudia, ešte kolenka, Patrik. Dobre, Paťo, ľudia. Poď, Norčok. Sprov. Ešte, Paťo, ešte sprov. Ešte. Tak, teraz plece, poď. Poď si ho tam, poď. Ľudia, dobre, ideš. Už, Paťo, ťahaj. Dá čo dole, teraz. Dole, Paťo, zemi odpás, Paťo. Poď, sprov, Patrik, nevládzaj. Dýchaj aj ty, drž ho, Paťo, ľudia. Sprovlik, nohy rozťahnuté. OK.